Martinko, ale s mobilom sa nikdy nehrá, keď sa nabíja. Pozri sa, už ťaháš celý kábel, zničíš koncu. Nestaraj do toho. To je moja Povedal som, keď sa mobil nabíja, sa s ním nehrá. Keď sa nabíja, polož ho. Keď sa hráš, tak ho odpoj. Tablet je už pokazená nabíjačka, koncovka. Za to, že ste hrali, keď bola na nabíjačke. Koncovka sa pohne a dovidenia. Ale máme ešte jednu. Ale keď sa pokazí v tablete, tak môžeš aj 10. Tablet je pokazený, dovidenia. Paťo. Martin, máš šťastne povedal. Áno, veď ja končím.